OK, takže čaute ľudia, moje meno je Mateo, YouTube a vítajte pri dnešnom videu a dneska to je Urbex z tohto opustenej ZTS-ky. Ja som tu už natočil jedno video pred malou chvíľou, lebo som tu našiel nejakého človeka, ako bere železo. Sem pôjdeme, no len skôr ideme do tejto malej budovy, tak poďme na to. Ale samozrejme ešte vás poprosím o to, aby ste dali like, odber, napíšte všetky notifikácie. A samozrejme, aby ste okomentovali video a sledovali až do konca. Tak, teraz ideme do týchto miestností. Vlastne tu mali zamestnanci asi kancelárie, hneď ideme na vecka, asi na vecka. Pozri sa, skúsime zapnúť svetlo, aby to išlo. Nerozsvietilo sa, bohužiaľ. Dobre, tu je Fanta. Kamoši, ale ja neviem, čo je toto. Možno nejaká droga. Skúsime lepšie záchody, jak na našej škole, ty vole. Takže ľudia, prosím, dajte like a odber na toto video. Ale nikoho nezaujíma ísť 200 odberateľov. Aha, príľuby, aj tu je nejaká príľuba. Tu sú tie divné veci. Príľuba ako dobrá. Zápisník. Nechcem to moc chytáš. Tu je vrátnica, ale tu bol kedysi stôl. Vidíte? Asi ten, čo sme ho prichytili. Oh shit. Toho, čo sme prechytili, ja som ten stôl zobral. Toto je tá prednička, ale už tu skoro nič není. Tu bolo to okienko. Kamoši, tu bolo okienko. Pozrite sa, čekujte to. Chcem ho otvoriť, ale nejde to otvoriť. Tak ideme do ďalšej miestnosti sem, napríklad. Tu zase tie príľuby, bože môj. Aha, pozrite sa. Zase príľuba. A toto? Umývadielko. Proste nič, neviem, aká miestňa. Nejaký grafit tu je. A ja som tu spravoval grafity raz. To vám ukážem potom. Ale neviem, to bol kedysi aj telefón. Ja vám poviem, čo to všetko bolo. Kukorská, nejaká chodba. Ale zápisníček. Zápisník bezpečnosti práce. To ma baví. Dobre, poďme ďalej. Tuto je niečo. Tma. Zase nejaká kancelária alebo niečo ďalšie. Stará vec je stará konvita. Neviem, čo to bolo, lešenie alebo klinika. Ľudia tu boli také kresby. Prečo to dali preč? Fakt tu boli také kresby pekné. Tu je kofola. Tako umývam, zrkadlo a tam to sú sprchy vlastne. Prečo? Ale zmyslo hento. Ono to tu všetko pokradli tí ľudia. Aj tu je sort, to je môj znak. Pozrite do playlistu grafity. Tu objednávky napísané. Tu zase vecka. To není môj grafit. A tu je umývadlo. A bordel, tak poďme do ďalšej miesta. Tu je výrobná hala. Vlastne, tam je ten pán, čo kradol asi. Tu je to prístroj. Nič zaujímavého tu nie je. Prázdna hala. Však počkajte si, keď bude ďalšie video. Keď ideme do ďalšej miestnosti. A teraz ideme do ďalšej haly, ideme do tejto, tam boli všade kancelárie. A tam ideme najskôr sem, to sa mi páči. A tam vám ukážem ten môj grafit. Tu je nejaký kanál. Tak tam, tak tu. Tak toto sa tu dosť toho zmenilo. Toto je otvorené, čo tam je? Nič tam nie je, ľudia. Som si myslel, ja som to tu raz už otváral. A ešte som vám možno nepovedal, že to je z Dubnice nad Váhom. Nemôžem to za hovoriť, lebo je to nádavka. Oh my god. Tí ľudia sú fakt nejaké svine. Dobre. Luka, pozriem sa, keď tam budeme. Pozrite sa. Tu asi vecka. Také úplne staré, ľudové. OK, to je OK.
tomto prednedávnom ešte bolo to všetko v norme. Nebolo tam porozbiané, aj tie pisovare tam boli. A tuto boli kedysi nejaké kyseliny a starý alkohol. Není to tu všetko buď to pokradli, alebo to niekto dal preč. To sú tie vecká. A to sú miestnosti kancelárie. Ukážeme vám iba, čo bude zaujímavé. Ľudia, tu je môj oficiálny grafit sort. Aha, pozrite sa. Tu je krásny 2023, môj podpis. A tu je ďalší sort. Fakt je to tu. A ešte aj tu na tomto okne. Napísané sort, fakt si to pozrite v mojom playliste. Je to napísané, že graffiti. A presne tento istý obrázok je tam. Sort. Ešte vám nejakú miestnosť ukážem, tuto vzadu. Ešte vám ukážem túto miestnosť, kde bol umývadlo, dvere a toaleťak. Neviem, čo tu robí toaleťak. A tu sú okná, oni sú není otvorené. Tak možné. Oh shit. Kámo, dobrá. Ideme hore. Dobrá ľudia, ešte je tu jedno poschodie, druhé poschodie. A my tam ideme, ono vyzerá tak. Niekto tu bol prednedávno. Ale fakt, ja som tu bol mesiac dozadu. A ešte tu nebolo také rozbité. Kam ideme sem? Alebo sem? Fúha. Tak ja by som sem radšej ani nešiel. Neukážem vám, čo tam je. Je tam nakreslený mužský pohlavný orgán. Neukážem vám, čo tam je. Oh yes! Strecha. A na strechu sa pozrieme. Yes! Také menšie aj climbing video. A tuto hore. Neviem, čo mám spraviť. Idem hore. Tak ešte si ten výhľad, tam sú tie chladiace veže. To je tak. Ľudia, videli sme SBčku, tak sme radšej. A takže tu je výhľad na Dubnicu nad Váhom. Neviem, či to je moc dobré vidieť, ale tu je strecha. Šit, kámo, tu niekto je. Tam je slovenský znak, takže. A neviem, nemôžem vám tu ukázať popísané, lebo fakt nechcem tu Mutant 2024, kámo, takže grafit tu nie je starý. Poďme dole. Idem dole. A fakt neviem, či tu nie. Ľudia, ešte aj tu je sort 8. Tak ideme do tejto budovy konečne, tak poďme na to. Dobre ľudia, ideme ďalej, je to extrémne nechutné a bolí ma to jak svinia. Si tu dal nejaký papier do cukríku. No nič, dobre, vyzerá to tu fakt pekne. Opustené je to tu. To vám samozrejme nemôžem dať. Aha, tam je napísané môj sort. Môžem sa tam pozrieť, kúknuť. Dobre ľudia, je to tu ešte takýto žeriav. Tam je rebrík. Tu je rebrík. Som chcel vyliesť. S mojim prstom nevylezem, lebo musím držať. Keby tu mám aspoň leukoplast. Prečo tu je madrac? Neviem, prečo tu je medzi žeriavom madrac. Ideme tu do poslednej haly. Dobre, tak ideme do tejto poslednej haly. Je tu nič moc. Akurát tak, ale však ja vám to ukážem, vy ste tu možno neboli. Je to tu celé zasypané a lies sa mi ako fakt nechce ponáhľať, ty vole. Ale tu je niečo, neviem čo. Fakt už na to mi vidie môj som. Ideme sem, ľudia. Tak tam sú generálne opravy v tej hale, kde som bol predtým. Je tu sádež samý prach, tam je nejaký smajlík, počkajte. Vidíte ho? Prach, tam nejdem loziť určite. Moje topánky budú, viete, aké? Fuj. Dobre, tak ideme do nejakej tej kancelárie. Ideme do tejto. Pozrieť, čo tu je, neviem, či to je kancelária. Je. Umývadielko. Fakt nič.
Kamoši, poďme do tejto. Smajlík. No, kamo diery tu sú, keď sem pôjdete, tak pozor na diery. Ja si zapnem svetlo. OK. Asi zase vecka. Vyser sa na to, nič tu nenájdeš. Šverdé slovo zase. To vám aj zacenzurujem. Aha. Dobre, tak asi ako nič. Tak to nič nevyzerá. A on asi myslel niečo na spinaže, nie? Rum. Môj aký starý rum, ty vole. Ešte z toho metánu to musel byť. Nič nebudem už chytať. Nič som sa už pekne natopil. Teplé to je jak stav. A to pero staré ľudia, čukujte to. Vidíte to? Špagát. Amo, čo je toto? Stará sa dať bezbici. No dosť zaujímavé. Wow. Dobre. Čo ukázať. A keď niekedy ľudia, niekedy v lete sa pôjdeme aj tam vyšplhať aj všade. Keď si nebudem držať prst obalom od cukríka. Cukríku, no. Cukríka, no. Za toto, čo mám, na svojom prste si zaslúžim like, ty vole. A hlavne odber, aby sme dali konečne 200. No, ja už by som ukončil to video. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.